Čaute. Ahojte, ahojte. Vítam vás kvesepka a ďalšie časti na hru Mermex. Ale pokračujem hru ďalej. Ako vidíte, trošku som to na začiatku sprestriel. Je fajnovým nárazom. A ideme si tuto hore nejaká autosku, tak vec napravo. Niečo zaujímavé. Ale čo tu máme? Našiel šmejda. Poď sem. To nenávidí, to mi niekto chce uísť. Aha. Dobre. Fajno. Ja som úplne mimo. Takže, plány sa menia. Ideme tam. Mám tam nejakú vedľajšiu misiu, takú dôležitejšiu sa mi sa. Tak ho vezmem. Hej, je tam vidieť. Nazdar. Sod off. Bet you need to keep her filled with a steady diet of primo ammunition, huh? Always need ammo. Keep talking. There's something brewing out there. More boys from Gastown are tightening the noose fierce-like. I hear their leader Scrotus got his gumball sawed up by some wild deuce. This land is about to be scorched by Gastown wrath. Our weapons won't do. I need... Black, deadly, and smoky. And that's where I come in, huh? Now, listen! One of my people was taken by thrall rustlers sometime past. He sprang himself back here, told me a prisoner there knows the recipe for black powder. You go get me this prisoner, alive and talkative, and he tells me the specs for cooking up the powder, and you're set for ammo for life. No, to bylo super. Chcem za to Armory Project. There. Mark their hideout. Dobre. Landmines. Dobre, môžete mi nejak pokládať? Dobre, super. Ešte nemôžem. Dobre, kde tu je hideout? Tu. Ešte vyššie tento hodný viac. Dobre, poďme prvé sem. Základňa je hodne blízko. A... Žiadny skrep z toho. Ďakujem.
Tak. Sim. Lie low here. Yes, I'm a protector. Let's go. But don't be long, please. Auto upravené, môžeme ísť. Dobre, poďme tam. Sú tam na menu. Chauvný. No dobre, mám, aby som si to trošku omrknul predtým, než to pôjde. To som nečakal teda. Takéto niečo. Reč. Explosion required. Okay. Mám trošku čas. OK. Tak poďme. Musím zrušiť tých snajperov, ale... Wow, nemám náboj do snajperky, nechápem prečo, veď som mal dva. Keď som len tam toho snajpera predtým zrušil. A teraz nemám žiaden. Pecka. Dobre, mal by som mal započiť zo zadu, lebo ja na to idem spredu.
A vpredu? Majú aj plamenomety všetky, jasne. No dobre, uloží sa to aspoň. Ktorý opoje, asi to musím nejako naučiť. Dropkicker. The pieces. We stand ready to finish the jack now. The final touch we can and must lay at Dirtgash's stronghold. To má iba dve kostry, a ty ťažké, ty koksy. No. Poďte, páni. Dobre, ťažké. Tak. Uf. Dobre, fuch, to bola pecka, ale už som si ich dal, to je hlavné. Respektíve to najprv sa tiši. Čo tam je niskre? Stá sa mi, že hej. To by sa mal rozbiť teoreticky. Ojo. Som asi trošku nepočkal s tým zapalovaním. No neviem, ako hneď tamto má spraviť.
Veľa vody nemajú. Napísa. Naplníme životík. A plníme vodu, čo sa dá teda. No veľa to nebolo, nevedí. Zase nikto nevyberá. Vôbec. Dobre. Ja by som zrušil. Zložený quiet. To máme od to. Si myslím. Dobrý deň. Chcem si sa tu privítať. Asi nie. Nič není. Sem poď ty. Co ten ťažký offense nevychádza. Oh, bože. Side run. To ani neviem, že som tak small. Dobre, ideme spiť. Drinking in no shame. Čo si išiel? Dobre, musím tam toho bubeníka zlikvidovať. Viem už ani ako sa volá. Ale ten to fakt potrebuje. Lebo potom oni sú tak akoby vybuzerovaní, že ma zlikvidujú úplne strašne jednoducho. Tam smerovali proste. Si tam naskočili. Čo? Čo?
Teraz musíme rýchlejšie. Tak. Dobre, pozrime sa, čo kde má. Spričan, to nevadí. Co? A teraz nie som bol. Sú určite zaujímavosti. Dobre, historické reliky aspoň mám. Také tým skrap mi to nevyzerá, to bolo. Na čo to mi stane, ako sa mám dostať. Tu už som... No, hej, to nemusím, nemôžeme zobrať. Počka. Čo tu to? Nebol? Mi som to nezapálil, no mňa. To je insignia. Už som za ním nebol. Neviem, čo to konkrétne urobilo. Ale niečo muselo. Ešte skrepky. Ešte filovka, aj to neviem akorát nejako použiť. No, ale to by sa bolo. No a najhoršie je... ...to dole. Musí to hotovosť. A neviem, ako sa tam zakrát dostať. A sú tu niečo nejaké. Pribudli. Ale nech sa tu nerobí toho návod, lebo by máš mier. Že by takto nie. Asi fakt nie.
Кошмар тупой. Не хапен, что помню там в ЦУ. Не хапен тут вобец, але так, что все на руку. Идемо спеть. Сейчас я это разбирал, тут все это разбирал. Не снимали. Počkaj, ja som tak krásne skápal? To by som ani nepovedal. No v tejto časti ja stále len kapiem, nič mi nerobím. To fakt odtiaľ to. Mám to. Tu niečo ukazuje černé dny. Nie, aj toto dole možno. Som ešte nebol. No ja. Co ešte? Transfer tank. To je ten posledný problém. No a toto som úspešne odpálil. Pecka. To je moja posledná sacha. Ak sa to tu neobjaví, to má sa krásne ničiť. Vyskúšať takto.
No jo, a tak se dá. Uf. To už nechcem. Nin. Fakt. Čeho to vidí, Jesus Christ. Už ten napsajk je super. Nehaj to stále nič. Čo mám tretí token. Na mne. We stand ready to finish the jack now. Finish the jack, I wish you just to finish that. Ready to watch. Yeah. Final touch, we can and must lay a dirt gash is strong. That's an able to reach. Oh, they're falling. Nějak na pána. Keep an eye on the car. Já fotka. Ještě je len toto. Sklamaný. Ještě bude ještě hned. Dobre. Zkusíme, či se toto dá spravit bez toho psa. Ešte som to bez psa neskúšal, no a... Neviem, no budeme sa mať oči na štopka. A ty buchne tak akože seriózne. Ach. Počkať. Je to konvoj. Typy proportions. Ah, Jesus. Začína. Nič nevieš, Kubajs? Len naráža. Blížim. Hlavne to uhas. Dobre, poďme. Nesmú mi už ako vždy. Potom neskôr. Yeah.
Ja. No pojďte si nás zkusíš mi. Uf, pecka. No, že tu máme. Stafron, já si stojím dopředu. Jsem dobře dal toto. Fuch. OK. A týmto si tuto čas ukončíme. Doufám, že se vám páči a necháte někdo takový ober. A my se uvidíme u ďalšej. Ktorej si... dáme... nějakou misiu teda. Pokusím se už aspoň ukončit nějakou dobrou. No, rozmýšľam, že či ešte zruším tie auta, alebo nie, ale mohol by som. Nie? Čo ty na to hovoríš? Kámočko. To keď tak poriadne vrazím. To také zrušení, to mám podľa mňa niečo parády. Wow. To je skvelá, čo ti dále? Krás. Také to musím rozbiť aj na budúce. Chcela byť na taký prídavok. No. Bolo všetko. Jasné. Čo sa dá robiť. Dobre, ako som hovoril, to bolo z tej časti všetko. Dúfam, že sa páčil, nechajte ten záber. Počkaj, ešte sa nám zavolal. Á, prepáčte. Som vás zlobil, že vám ešte toto ukážem, že... či sa to dá... bez... Psa. O! Čo tu mám? To som sa ani nevšimol. No. Za to minulé ani nebolo. Tak, dobre. To by sa rovno mohol mať. Už som tu. No jo, je to tam. Tu. Poď. No.
chłopika. Poczeka, to mi powie, że to ten chodnik, no? No. Jeden skrap, to było. Chyba. Widzę, jak to zrobione. Wcześniej. Není sorry. No škoda, že ja na konemi prečo, ale nemôžem nájsť žiadne miesta, kde je voda. Neviem, či chodím na zlé miesta, alebo čo. Proste je žiadna voda. Kde mi... Žiadne nevidím, no. To fakt asi treba toho psa. Dobre. Takže, to by bol si to časti, ale všetko už fakt definitívne. Vrti. Absolutne, že nič nevidím. To tu povychováva, lebo to tu aj zastávalo. No ja to ešte nájdem. Už dúfam, že sa to páčilo, nechajte mne v tejto časti nejaké like, keď komentujete. Vidíme sa u ďalšej. Zatiaľ. Čaute.